srdečne vás pozdravujem, bratia a sestry, milí priatelia. Chcem sa s vami podeliť o radosť, ktorú prežívam. V týchto dňoch mi vyšla vo vydavateľstve Portál Libri taká útla knižočka pôstnych zastavení k prázdnemu hrobu. Tieto zastavenia vznikali asi v roku 2021, keď som každý deň počas pôstu čakala na to, čo mi Pán Boh položí na srdce, premýšľala nad Božím slovom a potom som tieto myšlienky zdieľala na sociálnych sieťach. A som vďačná Pánu Bohu, že dnes môžeme mať tieto zastavenia v takej knižnej podobe. Pôst je pre mňa veľmi vzácny čas. Vždy sa ho snažím prežiť v blízkosti Pána Boha. Viac rozmýšľať nad tým, čo hovorí vo svojom slove práve mne. A tak verím tomu, že každému jednému z nás práve tieto zastavenia môžu poslúžiť na také požehnanie počas postného obdobia. V tejto knižke je 40 zastavení, ktoré sú naozaj veľmi rôzne, niektoré sú tak umelecky písané, niektoré sú viac praktické. Za každým zastavením je nejaká výzva alebo nejaká otázka na premýšľanie a celá knižočka stojí 6,50. Ak by ste si ju chceli zakúpiť, tak vám ju veľmi radi pošleme. Môžete tak urobiť u mňa alebo u niekoho z mojich blízkych si ju objednať a my vám ju veľmi radi pošleme. Veľmi blízko je pôstny čas, o chvíľu je pôstna nedeľa, tak sa veľmi teším z toho, že tento čas, ktorý je pred nami, môžeme možno stráviť inak. Možno aj práve s knižočkou pôstnych zastavení k prázdnemu hrobu. Nech vám slúži na požehnanie.